Toto je pokračovanie časti, ktoré ste mohli vidieť v minulom videu a bolo to o 3 chlapcoch, ktorí sa stratili niekde v praveku a zistili, že ich otec je v podstate kráľ. A teraz uvidíte ďalšiu časť. Daj mi to okamžite sem. No. Ja idem Pociťujem nejakú úsmelosť. Čo to bolo? A ja som mu ešte nepovedal, že som ukradol korunu. No, ale kúkaj, čo mám. Ono to z neho vypadlo proste. A kde je náš brat? Myslím, že išiel tamto. Poď za ním. Hej, poď Ja sem. si dám korunu. Čo je? Hej, mami. Mami. Masíček. Mami, ty si sa tak zmenila. My sme ťa nevideli od svojich 3 rokov, dokedy ste nás neopustili, teda nie vy, ale dokedy nás neuniesli. Dobre, to mi ani nepripomínaj. Čo? Okamžite vypadni. Toto je... strašne zlé časy. Mami, kde ideš? Neviem, len tak sa tu obzerám od starosti, nič zaujímavé. Mami, ale ja sa ti musím niečomu priznať. Áno? Ja som ukradol tvoju korunu. Čože? Prepáč, ale tie stráže boli také prísne, že som si myslel, keď si dám korunu, takže mi to nejak prejde. Okamžite mi ju daj. Áno. Ja ti ju dám radšej do ruky. Dobre, že si ju nasadila. Ale ty si pamätáš, jak sme vyrastali? No áno, ale potom vás nejaký malý zlodej ukrádol, proste hodil vás do dodávky, jak ste, či čo to bolo, hodil vás takde tak podobné do nejakého automobilu a Mami. A už jak sme sa prebudili so vašim otcom, tak už ste neboli. A mami, ja som strašne smedný. Tam je studňa. Chlapci, Čo? Nepísnej! Prečo? Lebo sa môže sa z teba stať nejaké Fuj, monštrum. A tam je, dobre, toto ako na vodu nevyzeralo veľmi. Mami, ja ti musím dať ešte niečo, ale ja som ukradol aj meč. Tak, keď tento mi nedáš, tak sa asi zblázním. Daj jej to radšej ty. OK. No, daj to hec. Ja to zoberiem a No dobre. vrátim a ten meč vyhodím sem. Hej, ale nevieš, že čo sa stalo s otcom, keď som mu podal toto? Ty si mu to podal? Tebe už načisto šiblo? Veď sa z neho teraz stala nejaké monštrum, teraz ho musíme hľadať. Aha, ja som to nevedel. Mami, ale bude Ale v jak to, že poriadku? keď ja to držím, tak nič sa mi nedieje. Lebo ty si jeho syn. Ale no, a je tu aj druhá možnosť. S vami, aj so mnou ste sa narodili so špeciálnymi schopnosťami, tým pádom nesmrteľnosťou. Takže keď vás takto bude chcieť utopiť, alebo hociaké veci nejak zabiť, tak bude vás to len bolieť, ale nezabije vás to. Ani mňa. Jasné, Takže keď si to mami, dám tak tomu neverím, no tak potom... tak potom asi tomu veríme, keď som jej to dal do ruky a nič sa jej nestalo. Ale tak ja totiž to potom nemôžem lietať a potom ti neverím. Pozri sa, že nemôžem lietať. To je obyčajný... Nastrelili! Čo? Nastrelili! Noha! Počkaj, dojdem pre pomoc. Ale nechcem... Oh my god, ja lietam! Ja lietam! Pozri, ja lietam! Ale nevyužívaj to, lebo takedy sa s tebou môže stať to, že o to prídeš. No tak to by som nechcel. A vlastne, kde je náš brat? Čo tu robíš? Čo sa to deje? Čo sa to deje? Všetko sa to trasie! Kde je naša matka?
Rýchlo pre lekárničku, alebo čo to je? Dobre, tak počkaj. Ja si tam doletím. Viem, že o to prídem, ale tak... Vieš čo, tu máš. Dám ti lekárničku, ošetri si to. Tak to ti fakt ďakujem. Máte nejakú stoličku? Mám bandáž. Daj mi ju. A tak počkaj, posaď sa na sneh je mäkký. Nedíky. Posadím sa napríklad tu. Mám stoličku. Bože. Tu má stoličku. Stále lepšie by bolo, keby sme tam zamrzli. Tu máš. Tu si sadni. To bolo zalepené. Môžem chodiť a počkaj, ja ju odkopnem. Kamoši, našiel som tu tej stejky. A ja zase luk. A ja Tu si dá tam steak. veľké niečo. A ešte pár šipov tam bolo. Tak tu máš jeden steak a ty tu máš jeden steak. Aj, díky. Ňam. Ňam. Počujete to? Jedna. Hej, niečo je vonku. Čo také? No tak poď sa pozrieť. Hej, mohli by ste mi trošku pomôcť? Viem, že tie schopnosti nám mama zakázala používať, ale teraz je to fakt nutné. Hej, počkajte, vyskúšam dačo. Oh shit. Vyskúšam dať. To je prach. Hej, už ma noha neboli. Fakt, vyskúšal som to a funguje to. Skúste lietať a... Ja môžem strieľať čipy z ruky. Wow! Použite tie super schopnosti, ktoré máte, aj keď nám ich mama zakázala používať. Musíme ho spoločne zničiť. Je to mŕtve! Áno. Porazili sme to. Hej, no, A mne super. sa zjavil luk v ruke. Zastavil sa čas, kúkajte na hviezdy, nehybú sa. To čo má byť? To není možné. Počkaj, ale to není studňa. Kamoši, pomoc! Ja nebudem využívať. Aha, počkaj, skoč, chytím ťa. Dík. Dobre. Ako si sa tam dostal? Ja neviem. Hej, mňa niečo ťahne do toho lesa. A mne... Ja nie. Wow. Čo to To je zácný, to je niečo zácne. Tu je nejaký kameň. Čo tu palí? Jau. Auto palí. Au, au. Na tom sa vytvára Počkajte, idem oheň. za vami. Hej, ja mám drahokam. A ja ho mám. Kúka. Či ja nemám... Ja som vybral tiež jeden. Ja nemám šancu sa jak dostať zas dole. Ale my už sme dole. Ale... Veď zoskoč, máš super schopnosti. Skoč, môžeš lietať. Veď mama nám hovorila, že máme super Ja. schopnosti. Ja idem skúsiť ísť sem. Fuj! Hop nazad. Ľudia, Áno, to čo sme mali radi. čo? Koláče! Kde? Hore. Tade, rýchlo, všetci. To? Co tam je? Koláče! Mňam. Tak to je mňam. Mňam. Kto si dá vodu? Ja. Počkaj, kto chce vodu? Tu máš vodu. Tak už to trošku preháňaš, kamo. Prečo? Však mám plné ústa, to mi stačí. Mňam. A tak akože ja by som sa Berem tu si prestal... jeden cake a idem si sadnúť sám. Prečo nechcete so mnou sedieť? Ja si tie trošku torty zoberiem na cestu. Ja si... Ale však to sú kúsky tortiek. Ja som ich žral. No. Tak ja sa idem nažrať. Hej, niečo to tu rozbíja! Rozbíja to tu pal... Au! Čo Niečo ma podkopalo.
A ešte furt to kope. Rozbíja to palác. Hej, chlapci, mám nejaký divný